Vitajte, ja som Barbara Mareková a toto je podcast ľudsko z denníka ZME, v ktorom sa rozprávame o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Dnes so psychológom Matúšom Bakitom o vyhorení a o tom, ako môže súvisieť s históriou emocionálneho zanedbávania v detstve. Pri prehnanej fyzickej aktivite a slabej regenerácii sa počase môže v našom tele zraniť sval alebo šľacha. No a čosi podobné sa môže stať aj našej mysli a nášmu prežívaniu. Keď k tomu dôjde, odborníci a odborníčky hovoria o vyhorení. Vyhárať začneme vtedy, keď zažívame chronický stres a preťaženie, či už v platenej práci, ale kľudne aj v neplatenej. Takže ak ste napríklad v rodičovskej službe, počúvajte tiež, lebo aj vás sa to týka. Mojho dnešného hostia mnohí a mnohé poznáte. Matúš Bakita je psychológ, ale aj lektor a o téme vyhorenia už hovoril vo viacerých médiách, ale dnes pôjdeme spolu trocha hlbšie, aby sme poodkrývali, čo presne nás núti ísť v živote tempom, ktoré nám škodí. Pozrieme sa na to, ako vnímame prácu, na to, ako nás ovplyvňujú technológie, ale rozoberieme aj to, ako s vyhorením súvisia zážitky z nášho detstva. No a Matúš mi povie aj trocha o sebe, aby nám ukázal, ako sa dá robiť inventúra našej minulosti a ako môžeme aj vďaka nej lepšie porozumieť svojim pohnutkám a potrebám a posunúť sa vpred. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskostzavináčsme.sk, no a toto je Matúš Bakita. Má tu v podcaste Ľudskosť. Dobre, áno, ďakujem pekne za pozvanie. Teším sa, že si prišiel. Má ty si psychológ, ale s výhorením máš aj osobnú skúsenosť, čo je zaujímavá kombinácia, chcela by som ju využiť. Takže ak dovolíš, budem vďačná, ak nám na úvod porozprávaš tento svoj príbeh. Napríklad ma zaujíma, že v akom životnom období u teba k vyhoreniu došlo. No ak mám ten svoj životný príbeh popísať tak stručne v kocke, tak ja som od svojich 18 rokov sa stal najprv aktivistom a potom neskôr zamestnancom rôznych mimovládnych organizácií, takých environmentálnych, ľudskoprávnych. A po zhruba 12 rokoch pôsobenia som vyhorel úplne dotla. Ale to, čo ja zvyknem k tomu zdôrazňovať, je, že ja v tom čase som netušil, že existuje niečo ako syndrom vyhorenia. Ja som len postupom času strácal tú svoju motiváciu, nadšenie, o ktorej som si myslel celé tie roky, že to bude na celý život. Mňa tá práca veľmi bavila. Ale postupom času to proste klesalo. Až jedného dňa som cítil, že už tam ten oheň nie je v podstate žiaden. Hmm. Čo to znamená? Ako sa cíti človek, ktorý vyhorí? Ako si sa cítil ty? No postupne mi klesalo to nadšenie a ja som za tých, za tých zhruba 12 rokov mal taký sebaobranný mechanizmus, že keď už ma tá práca niekde prestávala baviť, už to bolo nejaká príliš rutina, tak som zmenil organizáciu a zase som chytil nejaký druhý dých viac z toho nadšenia. Ale v istom momente som cítil v tej poslednej organizácii, že už vlastne nemám kam inam ísť, že, že naozaj nevedel som si vôbec predstaviť žiadnu inú organizáciu, kde by som vedel podať nejaký výkon, hej, mm -hmm. ktorý sa od toho očakával. Cítil som sa naozaj psychicky vyčerpaný, fyzicky vyčerpaný, liezli mi v podstate ľudia na, na, na nervy a ja som mal na strosti koordináciu dobrovoľníkov. A v tom momente som cítil, že bože žak, ja tu nemám čo robiť. Že ja mm -hmm. som sa cítil akoby najskeptickejší z nich. Čo je blbé, keď si v občianskom sektore, kde je treba nejaký zápal? Áno, prácom... áno. Bolo to veľ, veľmi spojené s tým, s tým takým pocitom zlíhania a hlavne som tomu vlastne vôbec nerozumel, že, mm -hmm. že to nadšenie vyprchalo a ja som veľmi túžil ho akoby znova mať späť, mm -hmm. ale nevedel som vlastne vôbec nejakým spôsobom sa k nemu dopatrať, alebo že kde ho nájsť. Povieš aj bližšie, že čomu sa venovali tie organizácie? Kľudne. E, začal som, alebo takéto prvý, prvé nadšenie tých mojich 18, keď som naďavil na infostánok Slobody zvierat, potom neskôr Greenpeace. Čiže boli to takéto organizácie na ochranu zvierat životného prostredia. Uh, neskôr to bola živica čiže kde som tiež sa venoval takým tým environmentálnym témam a tá posledná alebo taký ten klinec do rakvy toho mojho nadšenia bolo ľudia proti rasizmu uh -huh. tam som vlastne cítil že už tam odtiaľ nemám kam by sa posunúť ako si potom dospel k tomu, že si vyhľadal odbornú pomoc, keď si v tom čase teda nevedel, že vyhorenie existuje alebo že taká vec sa ťa môže týkať? Ako si na to dochádzal? Upozornil ťa na to niekto? To bola taká šťastná súhra viacerých okolností. Jedna z nich bola, že v tej poslednej fáze, alebo v poslednom možno roku, mňa našťastie motivoval alebo inšpiroval taký môj kamarát, aby som išiel študovať na vysokú školu. Ja som teda v 18. pôvodne chcel študovať architektúru, dizajn ma nevzali a potom som sa stal tým aktivistom, som to potom teda tú vysokú školu tak závesil na klinec. Ale v tej zhruba mojej 30. ma namotal kamera, že poď študovať vysokú školu a začal som študovať vlastne v tom poslednom roku toho môjho vyhorenia. A vtedy som vlastne zistil, že aha, že to, čo mne sa vlastne dialo celé tie roky, je ten proces toho vyhárania. Čiže to bola veľká úlava, že to má nejakú definíciu, mm -hmm. že je z toho cesta von, že niekto to už pozná, že nie som v tom sám. Počkaj, ale tá vysoká škola bola psychológia? Alebo Povodne niekto so... súviselo s tou školou, že si to pochopil? Hej, najprv som išiel na sociálnu prácu, bakalárske štúdium a potom som prestúpil na sociálnu pracovnú psychológiu. Ale už na tej sociálnej práci som, vlastne, tam som sa dozvedel prvýkrát o tom pojme. Čiže toto bola jedna taká pomôcka v tom, Uh, druhá pomocka bola a, a asi to najpodstatnejšie, že ja som naozaj už v tom zúfalstve si robil takú inventúru každodenných aktivít a skúmal som, že čo z toho aspoň trošku ma nejakým spôsobom náplňa, baví, okay. lebo s Fleku som videl vymenovať kopec aktivít, o ktorých som vedel, že fakt sa mi nechce a že sa musím do toho tlačiť. A ja tým, že som bol naozaj v tom už úplnom vyhorení, tak niečo pomohlo alebo jedna, jedna z tých mála možno jediná aktivita, o ktorých som vedel, že ma baví skoro vždy, bolo šoferovanie. Mm -hmm. Čiže po niekoľkých mesiacoch, nebolo to ako jednorazový počin, niekoľkých mesiacoch nejakých úvah finančného plánovania som si vlastne požičal peniaze, kúpil som si taký 9 miestny mikrobus, dal som výpoveď v tej práci a vlastne začal som sa živiť ako autodopravca. Mm -hmm. A popri tom si potom študoval tú vysokú školu? Hej, hej mm -hmm. niečo, niečo extrémne niečo denne, ale tak som sa nejak pretlkol aj s tou prácou, aj so školou. A čo bolo ďalej? Kedy si vyhľadal odbornú pomoc? A to bola vlastne tretia vec súbežne s tým, že začal som chodiť na terapiu, hej, hľadať taký nejaký možný nový zmysel v tom živote, alebo čo ma vlastne náplňa. Pamätám si doteraz taký moment, keď už už som vlastne sa živil tým mikrobusom. Boli to také tie možno prvé týždne toho, čo som už ho mal. A pamätám si aj taký moment, že som sedel doma, pozeral som na mobil a tak dlho, že už by niekto mi mohol zavolať, že potrebuje niečo odviesť. A v tom čase som mal vlastne aj terapiu a pamätám si doteraz otázku toho môjho terapeuta, ktorý povedal, že som ma spýtal, že kto si, keď nepracuješ. Mm -hmm. A to doteraz si pamätám a častokrát to vlastne s tými mojimi klientmi používam, že, že, že ako veľmi bola, a teda pre veľa ľudí aj pre mňa stále je tá akoby práca taká dôležitý identifikátor toho, že kto som, akú mám hodnotu, ako vyplňam svoj čas. Prečo bola v tom momente tá otázka pre teba dôležitá? Čo v tebe otvorila, spustila? Čo si vďaka nej o sebe zistil? No bolo to taký ako keby úder klinca po hlavičke, lebo to vlastne otvorilo viacero rovín. Hej, jedna je také ako keby o tej nejakej mojej vlastnej hodnoty, že, že s čím sa identifikujem, kto som. Ale samozrejme, že to otvorilo aj také tie prirodzené úzkosti s tým súvisiace, že dobe také nebudem mať robotu, alebo že nezaplatím, nebudem vedieť splácať to auto, že to sú to boli dať ďalšie také otázky s tým spojené. Čiže to, to pomohlo vlastne nejakým spôsobom rozšifrovať, že čo všetko je napríklad za tým pocitom nejakej úzkosti, ktoré som vtedy prežíval. Uh -huh. A čo v tom čase bolo pre teba to, čo ťa v práci motivovalo alebo ti dávalo ten pocit hodnoty? Že čo bola esencia práce, že zarobiť peniaze, alebo v tom aktivizme niečo, že zmeniť svet, alebo ako si na to spomínaš? Ja si pamätám na, na ten, veľký kontrast medzi životom do 18 a potom od 18 v tom aktivizme, lebo pre mňa to detstvo bolo veľmi spojené s takou šedosťou a frustráciou zo školstva. Ja som teda nikdy nebol nejaký akože, dobrý žiak, a tá škola bola väčšinu času pre mňa naozaj utrpením, nebavilo ma to. A ja som teda študoval strednú priemyselnú školu elektrotechnickú a ja keď som ju končil, tak nevedel som, že čo budem v živote robiť, ale vedel som, čo robiť nebudem a to je elektrotechnika. A, a do toho ešte myslím, že dôležité spomenúť, že ja som začal študovať strednú školu v 89. A tie prvé 4 roky tej strednej školy boli naozaj prelomové, sa tu diali proste veľké zmeny spoločenské, mm -hmm. že veľa som žil aj tým. No a v tom 93., keď som sa stal aktivistom, tu naozaj bol ten duch spoločenský veľmi silný, čo sa týka toho tlaku na zmeny, tých možností zmien. A zrazu ja som v tých mimolatkách objavil niečo, že, že tu nejakú sebarealizáciu, skvelé vzťahy, Um, nejakú zmysluplnosť tej práce. Uh -huh. A čo ťa motivovalo ako robiť veľa alebo ísť do tej práce a niečo dnes urobiť? Čo to bolo? No to bola úplná eufória, že to sa ťažko už teraz aj ako keby hodnotí, ale že to bola taká vlna, tak samozrejme s tou súvislosťou, to s tou mladosťou, pochabosťou, ale ja si doteraz akože takú, s takou láskou a príjemným takým, takou nostalgiou spomínam na, na tie 90 roky, kedy my sme sa proste stretávali niekoľkokrát týždeň ako takí akože aktivisti, žilo to aj tak kultúrne, že tu vznikali fi filmové kluby, umelecké kluby, to teraz lásko spomínam na Krčmu alebo divadlo Stoka, kde sme to bolo také ako taká základňa, kde sme proste veľa sa stretávali, diskutovali. Ja si pamätám, že tu raz boli za mnou také známe z, z Belgická a oni boli prekvapení z toho, že za jeden týždeň sa zúčastnili troch demonstrácií s rôznym cieľom, mhm. kde sa častokrát stretávali podobní ľudia a oni boli z toho nadšené, že ako toto proste frčí, aké tie ľudia majú k sebe blízko, aké sú tie vzťahy také vrúcne. Čiže naozaj ten pocit, že niekam patriť, robiť niečo zmysluplné a zároveň ísť na tej vlne takej po to bolo neskutočne také výživné pre mňa. Uh -huh. Ešte sa chcem vrátiť k tomu spojeniu, čo si povedal o sebe, že nebol som dobrý žiak. Uh -huh. Mám chuť sa zastať toho tvojho mladšieho ja, že niekedy, keď škola nie je, boh vie čo, tak ten žiak nie je dobrý a neznamená to, že on nie je dobrý. Niekedy škola proste nie je podnetná a nedáva zaujímavým spôsobom deťom tie vedomosti, ktoré by im mohla odovzdať hovorím si. Áno, ďakujem. <laughs> Príjimaš, hej? Áno, áno. <laughs> Povedz mi ešte, že teda ako pokračovala terapia, alebo teda to tvoje explorovanie, vyhorenia, čo sa potom dialo? mne sa veľmi uľavilo, keď už sa mi rozbehol ten biznis to dodávkou, že našťastie taká tá fáza toho strachu, že či to pôjde, ako to pôjde, to trvalo pár, niekoľko málo týždňov. Ja som, keď už som to auto mal, ja som poposielal SMS-ky, všetkým mojim známym, že toto je môj nový biznis a už sa to potom akože rozbehlo. Mm -hmm. A to už samotné bola pre mňa obrovská úlava, že samozrejme bola to zodpovednosť, ale v porovnaní s tým, čo som zažíval predtým, že som mal na starosti nejaký projekt za niekoľko akože tisíc, alebo desiatok tisíc korún a zodpovednosť za to a zodpovednosť za ľudí, tak toto bolo proste malina oproti mm -hmm. tomu. Hej, samozrejme, že, že to chcelo tiež nejakú zodpovednosť odviesť ľudí tovar z bodu A do bodu B ale mňa to šofrovanie bavilo, odviezol som, vystavil som faktúru, hotové. Nemusel uh -huh. som na nič viac myslieť. Čiže to zafungovalo, veľmi. Hej, ako taká súčasť veľmi. tých zmien, ktoré si potreboval urobiť. Čo ešte si zmenil? Toto bolo asi to najpodstatnejšie, uh -huh. plus uh, súbež s tou vysokou a s terapiou sa to tak pekne vysk vyskladalo. Uh -huh. A veľká úľava naozaj bola, že odchod z toho, že som si to vlastne dovolil že som vlastne vyšiel z toho, aj keď teda chcelo to veľké úsilie a nejakým spôsobom spracovať to akoby rozčrvanie alebo sklamanie. Uh -huh. Aj možno nejakú takú odvahu osobnú aj voči okoliu. Ako si vysvetlil okoliu, že robíš teraz prácu, ktorá je v úvodzovkách manuálna, nie je intelektuálna a nie je taká, že spoločensky možno tak uznávaná ako aktivizmus? Myslím, že som sa, aj som sa stretol s takým celkom pochopením mm -hmm. a to, čo pre mňa bolo na tom asi aj ťažké na tom odchode, alebo čo, čo som veľmi zvážoval, bolo, že ja som nechcel stratiť kontakt s tými ľuďmi. Mm -hmm. Že ja som hovoril, že niektorí mi proste na nervy, ale som cítil, že to nie je o tých ľuďoch, že to je proste o mne. A, a to, čo bolo na tom skvelé, že, že väčšinu tej mojej klientely, už ako toho autodopravcu, zostali títo ľudia. Že ja som už nemal tú zodpovednosť za tie projekty, ale že proste zavolali mi, že zostal. prosím ťa, potrebujeme mm -hmm. toto tam. Pokecal som s nimi a mm -hmm. bolo to veľmi príjemné. A potom, kedy si vlastne začal pracovať ako psychológ alebo terapeut? Ku koncu vysokej školy, ja som si ako bakalársku tému, alebo teda tému bakalárky aj diplomovky zvolil syndrom vyhorenia. Robil som aj takú výskum v rámci tej diplomovej práce. Zistil som, že, teda, že je o to záujem, a teda však je to veľká téma aj dodnes. A v rámci tej výskumnej časti diplomovky som spravil taký seminár pre ľudí z, z tretieho sektora z so v okolností bol tam taký môj dobrý kamarát, ktorý aj na jednej strane je aktivista, alebo bol aktivista a na druhej strane má mal takú malú reklamnú agentúru. On sa zúčastnil toho seminára a on ma tak do toho pošťuchol, že potom robí normálne biznisový nejaký projekt, že na to je dopyt. A sa to tak magicky akoby poskladal. On mi hovoril, že má, má, susedu, ktorý robí pre takú jednu veľkú firmu a že jej to hovoril. A ona bola nadšená. Tak ja som sa tak osmelil, prekonal taký predsudok voči tomu takému korporátnemu svetu. Spravil som ďalší seminár pre túto firmu, malo to veľký úspech, mne to tak akože potešilo, že wow, že funguje to, ľuďom sa to páči a už som teda išiel týmto smerom. Keďže robíš tejto téme o svetu. Toto nie je prvý rozhovor, ktorý mm -hmm. téme robíš. Predpokladám, že sa tie ozývajú ľudia, ktorí majú sami u seba taký pocit, že možno sú vyhorení a prichádzajú mm -hmm. k tebe. Povedz mi, že aká taká plejáda dôvodov alebo životných okolností zvykne viesť u ľudí u tvojich klientov, klientiek k vyhoreniu. Povedal si svoj príbeh, ale mm -hmm. môže v niečom byť iný ako príbehy ďalších ľudí. Povedz mi nejaké ďalšie príklady. No, ako si povedala, často ľudia za mnou prídu s tým, že počul som rozhovor s vami, alebo nie som vás čítal, úplne som sa v tom našiel a asi budete vedieť v tom poradiť. Čiže toto jednak, že sa vedia nájsť v tom mojom príbehu a tie dôvody ostatné sú napríklad čisto také, že fyzicky zdravotné. Mm -hmm. že čo, čo ma teší, že to uvedomenie sa mení o, to, o tom syndróme vyhorenia a veľ, veľmi často za mnou prichádzajú klienti sú so to väčšinou teda muži, ktorí za prídu s tým, že, že boli najprv u nejakého lekára, napríklad s podozrením na neviem, infarkt alebo nejaký vysoký krvný tlak, tráviace ťažkosti a podobne. A ten lekár im spravil komplexné vyšetrenie, zistil, že z jeho pohľadu ten človek je fit. Mhm. Mm ale ten lekár už našťastie povedal, že to je to psychotomatické, že chodte za psychologom, že bude to asi zo stresu a tak ďalej. Toto je veľká časť tej mojej klientely, že sa takto tak k tomu dostanú. Ďalšia taká, čo s tým vlastne tiež súvisí s tým vyhorením, že ľudia cítia, že strácajú to nadšenie, alebo sa chcú tak nejakým spôsobom uistiť, že či toto, čo je, mám ja, je vyhorenie, alebo v akej fáze som. V rámci tej osvety, čo ja zvyk z zobľúbom hovoriť, ja spomínam skôr vyháranie ako proces, alebo čím skôr vlastne človek rozpozná tie nejaké prvé signály alebo symptómy, tak tam aj tá náprava býva jednoduchšia. Povedz mi teda o tom procese bližšie, že čo môžu byť také prvé signály, ktoré by sme už mohli začať vnímať ako dôvod konať a mm -hmm. urobiť pre seba niečo a ako to potom postupuje? Tie symptómy by som možno rozdelil na také dva alebo tri. Prvé sú tie psychické a týkajú sa najmä vzťahu k tej práci. Čiže to typické je strata načenia alebo chuti do práce. Druhý aspekt je fyzický, telesný, kedy človek niekedy si povie, že tá práca mňa baví, ale natoľko ho tým bavením pohltí, že prestane vnímať to svoje telo alebo to potláča, hej, kávou, tabletkami a tak ďalej, lebo však proste toto je super robota. Ale to telo nám slúži naozaj ako taká pomôcka, alebo tá teda dôležitá súčasť a, a zase nabalujú niekedy tie ťažkosti. Hej, že poruchy spánku, traviace ťažkosti, bolesti hlavy a podobne. A, a, tretia téma, ktoré sa to vyhorenie niekedy týka, je, je sociálna. Čiže ľudia naozaj cítia, že už im lezu na nervy to okolie, alebo príde klient za mnou, že no už mi doma hovoria, že táto, ty už sa vôbec neusmieváš, alebo si uvedomí, že v práci to tak nejak akože ustojí, hej, že je to za takého milého, ale príde domova, že je mrzutý, alebo proste nechce nikoho vidieť tak to sú asi tri také také hlavné. A keď si spomenul, že ľudia sú niekedy mrzutí, keď prídu domov z práce, Možno je aj dôležité hovoriť o očakávaniach, ktoré máme, ak sme napríklad že rodičia malých detí, lebo tam, a to vidím teraz ako sama, keď som mama, že keď skončím prácu, idem po dieťa, tak začína druhá šichta v podstate, že aj moje dieťa bolo dlho v úvodzovkách v práci, lebo tá mm -hmm. škôlka je kognitívny výkon nejaký, Určite. proste emocionálny a ona má vtedy veľké emócie. Cestou domov už ako mi rozpráva a potom často sa stane, že vo všetkom vidí problém, že viacej kričí alebo uh -huh. niečo chce, nedarí sa nám vyriešiť problém, ktorý chce vyriešiť. A si uvedomím, že to je vlastne celé o jej únave, ktorú uh -huh. ja vtedy musím vedieť ako nejako podržať, hej, podržať jej miesto pre tú jej emóciu, uh -huh. Čiže ponosiť ju doma na rukách, dopriať jej tú fyzickú blízkosť, nech sa ona zreguluje. To je ďalší výkon, ktorý podávame uh -huh. my rodičia. Takže súcitím s každým tým, chcem povedať, že ak uh -huh. máte malé deti, tak to je veľký záhul a rodičia si zaslúžia v tom všetku možnú podporu. A Ďalšiu vec, ktorú si všímam v okolí, keď sú ľudia vyhorení alebo si to o sebe myslia, tak už im nezvykne, už dovolenka im nezvykne stačiť v tej mm. situácii. Niektorí idú na dva týždne k moru, majú pocit, že vrátia sa zregenerovaní, ale rovno prvý deň im tá robota leze na nervy, ľudia im lezú na nervy, všetko je zle. Mm -hmm. Prečo je to tak, že sa nevieme dať dokopy za dva týždne dovolenky? No ja som taký pomerne skeptik proti <laughs> takémuto formátu dovolenky. Práve kvôli tomu, čo ty hovoríš, že človek proste maká, maká, maká celý rok s tou víziou, že há, v lete pôjdem niekam na dva týždne, na tri sa dať dokopy, ale zvyšok toho roka je proste preťažený. To mm -hmm. znam, čo vieš o tej tý, mojej klienteli, ľudia, čo povedia, že No, na tú dovolenku, a to ešte nie, že peď na dovolenku, že tie dni pred tou dovolenkou, že som do noci v práci, aby som stihol všetko, čo treba akože dokončiť alebo delegovať. Mm -hmm. Potom vlastne prídem na tú dovolenku, prvý týždeň vlastne vôbec neviem, že kto som, dávam sa dokopy, potom druhý týždeň, keď to bavím o tom, akože už to je, tiež je luxus, hej, že dlhšie ako týždeň, druhý týždeň sa nejak akože si to kvázi užívam a tretí týždeň, keď to troj nejaký to je týždňový model, luxusný, tak tretí týždeň už ma začnú ako keby žrať tie výčitky, že Ježiš, čo bude potom, nech sa mi do tej práce a podobne, hej. Môj taký model alebo taká tá ideálna predstava je, že dopriaci si tú dovolenku alebo dovolenkový pocit každý deň mm -hmm. aspoň na nejakú pol hodinku. Hej, lebo tak čo, čo na tej dovolenke také, špecie, ako zmeníš prostredie, hej, že ne, nestihneš za pol hodinu sa preniesť niekam k do teplej krajiny, ale že vláhnuť si na gauč, zobrať si nejakú knížku alebo sedať dať horúcu vaňu, mm -hmm. A len tak akože tú polhodinku mať pre seba, vypnúť všetky akože, ľudí, sociálne siete a tak ďalej. A ako sa zbaviť výčitie, keď niekto cíti, že také vylehovanie v bežný pracovný deň je problém? No toto je veľká téma a to veľmi akož často s tými klientkami, klientmi riešim. Bo jedna z tých prvých otázok, keď sa na tom úvodnom sedení s človekom rozprávam, tak ja sa pýtam, že koľko času strávite v práci, priemerne denne. Uh -huh. A keď mi niekto povie, že tých 11-12 hodín, tak ja mu poviem, že, že keď toto chcete zachovať, tak ja vám s tým neviem pomôcť. Mm -hmm. Ale keď mi niekto povie, že robím tých 8 hodín, že si to odrobím, idem domov, ale presne ako ty hovoríš, ja neviem vypnúť. Ja si sadnem na ten gauch, chcem si otvoriť, otvorím si knižku, ale už mi v hlave beží, že čo som to podal na tom meetingu a čo bude zajtra a čo to hej. Veľká časť tej našej zákazky je vlastne práca s týmito myšlienkami, mm -hmm. buď na tú prácu alebo presne ako také tie výčitky. A, a to už je potom taká ako by hĺbšia práca s tým človekom, že odkiaľ tie výčitky má, kde sa berú a, a potom vlastne pracujeme s tým. A odkiaľ ich zvykne mať? Povedz mi nejaký príklad. Najčastejšie no, je to vlastne od rodičov. Mm -hmm. Toto si myslím, že, že preto sme sa vlastne aj to dneska myslím, že tak spojili, že to nie je iba o vyhorení, ale o tom ako by emocionálnom nejakom zanedbávaní alebo tej výchove. Lebo častokrát, keď sa bavím, že, že prídem s tým klientom k nejakej modelovej situácii, že prídete domov, chcete si odpočínať a prídu tie myšlienky. Ja, že čo sa teda ozve? Že čo je ten hlas? Že kto to hovorí? Čo to hovorí? A väčšinou tí ľudia povedia, že no úplne počujem tú moju mamu, že ja sa ležíš na tom gauči, nič nerobíš, alebo a takéto proste veci. Mm -hmm. Čiže t väčšinou je to naozaj takéto naučené vzor vzorce z tej, z tej rodiny a to si myslím, že, že to je taký akože naozaj že najčastejší problém. Tí rodičia, ktorí akoby dobrým úmyslom nastavia tú látku toho výkonu tak vysoko, že pre veľa ľudí je to absolútne že nedosiahnutelné. Mm -hmm. Dobre, idem byť chvíľku teraz taký diablo, advokát, lebo mm -hmm. naše životy zároveň nemôžu byť len nejaké úplne, že je komfortné, hej? že potrebujeme mm -hmm. aj troška niekedy nejaký pocit výzvy alebo pocit, že tvoríme niečo, čo je zaujímavé, na čom nám záleží. A určite nás počúva aj veľa ľudí, ktorí sú, že, ambiciozni. Mm -hmm. a ako by si im vysvetlil, že, alebo aké máme možnosti, hej? keď chceme vytvoriť niečo hodnotné a zároveň nevyhorieť, že čo tam je to pole, na ktorom sa dá hýbať, keď máme aj ambície, aj chuť držať svoje mentálne zdravie na dobrej úrovni. Tak ono, niekedy naozaj, že tá vlna ambície alebo tej chuti niečo robiť príde, a ja rešpektujem, že niekoho to tak pohotí, že robí proste deň, noc, a, ale že keď ho to proste nejakým spôsobom naplňa, vyživuje, tak je to fajn. Mm -hmm. Ale keď už sa začínajú objavovať také tie výstražné kontrolky, telesné alebo akokoľvek, tak to proste jednoducho vnímať. Že nenechať sa iba vlieť tou ambicioznosťou, že mať rešpekt a uvedomenie o tých iných aspektoch svojich a, a mať možno aj také ako to, čo si myslím, že tiež je veľký problém pri tom vyhorení, že ľudia nemajú nejaký konkrétny cieľ alebo hmatateľný cieľ. Uh -huh. že aby, keď ten človek má ambíciu, tak si povie, že tak, okay, tak teraz toto zamakám, dokončím ja si túto výstavu a potom si dám nejakú pauzu. Uh -huh. Ale keď je človek ambiciozný, že niekoľko rokov a to telo vlastne už je tak akože pokrivkáva za ním, tak to je častokrát potom ten problém, kde sa to telo prejaví. Ale tak idem aj do takého praktického života, lebo toto, čo hovorí, že v podstate je o trocha takom stanovovaní si hraníc mm -hmm. nie, že čo som a nie ano. som ochotný urobiť v robote, ako dlho chcem robiť a aký výkon chcem podať, či som večer o desiatej ešte dostupný na mobile pre mm -hmm. pracovný e mail a podobne. Ale vezmime si, že mnohé roboty majú taký ten, že price of admission, že vôbec to, že ju môžeme robiť, tak ruka v ruke s tým ide, že musíme robiť veľa. Že si napríklad predstavujem človeka, ktorý šiel do politiky, má malé dieťa. Vidíme napríklad pána toho Michala Šimečku, ktorý uh -huh. má malé dieťa, je v politike, teraz akože čo má robiť, hej, že čo, čo, aký je tam manevrovací priestor, alebo novinári, podľa mňa tí myslia na robotu tiež furt uh -huh. a zdravotníci s nočnými službami, že tam reálne ako keby tou kultúrou, pracovnou nejakou, proste tradíciami, uh -huh. ktoré v tých firmách, inštitúciách sú dané, že aký výkon ten človek potrebuje podať, čo, aké možnosti majú tí ľudia? No je to ťažké, ja nechcem teda teraz nikomu nejaké medové motúzy ťahať po nos, že všetko je zázračné, lebo ja nemám nejaké zázračné recepty, mm -hmm. že je to naozaj veľakrát o šťastí, o nejaké našom, našom privilegiu, že mať prácu, ktorá ma baví, že som zdravý, dosť na to ju vykonávať, že mám dostatočné nejaké vzdelanie alebo nejakú mentálnu výbavu. A že niekedy to je fakt, že náročné obdobie a ja teda obdivujem tých ľudí, ktorí akože aj do tej politiky takých tých slušných ľudí, myslím, ako zdravo ambiciozní z ich, ich idú, lebo to je naozaj akože obrovská záťaž. Mm -hmm. Jednak tam akože byť, ustať tú pozornosť, ten hejt verejnosti a, a zároveň e, zostať byť človekom sám pre seba, pre tých svojich blízkych, že, že, aj tí politici, že nie sú len politici, političky, a že sú to vlastne aj partneri, partnerky, deti, rodičia, a že to žonglovanie medzi tým, že čomu dám prednosť, komu dám prednosť, či nejaké tlačovke, alebo tam sa proste dejú veci ad hoc. Mm. Že je to veľmi náročné, mm -hmm a niekedy aj toto fajn, úplne stačí povedať že, hej. že nie som ja divný keď hej. sa zle cítim, ale že tie okolnosti sú niekedy naozaj náročné ale ešte aj tu vidím priestor pre takú že možno že vnútornú prácu ktorú dokážeme všetci alebo väčšina z nás urobiť a to je takéto hľadanie odpovede na otázku, že či sme dosť napríklad ja som si u seba všimla keď som prepalovala robotu že čo vlastne riešim a to bola pochybnosť v tomto smere že či je to dosť to čo robím a keď som si odpovedala na otázku, že kedy by som si myslela, že to je dosť, pristihla som sa pri tom, že keby mi to povedal niekto z mojich nadriadených, mm -hmm. ale to nám nadriadení väčšinou nepovedia, hej? Že ešte som sa s tým mm -hmm. nestretla, že príde šéf a povie niekomu, že si dosť to, čo robíš, že je dosť, nemusíš rásť, nemusíš podať vyšší výkon. Hej, že to znie ako z inej planety trochu. No, <laughs> úplne, že? Že ale nemusíš keď, rásť, hej. Áno, áno ale že to že, stači, ono je to isté. No? Mm -hmm. Čiže keď si raz toto uvedomíme, že toto sa neudeje v tomto mm -hmm. našom svete, v tejto našej kultúre a teraz, mm -hmm. tak niečo iné musíme asi spraviť, že možno, že si to musíme povedať my sami a sami si nejako stanoviť kritéria, pretože čo je dosť, keďže sme dospeli ľudia, hovorím mm -hmm. si, povedz nejaké svoje myšlienky k tomuto. No napadá mi z oblbou, to hovorí moja sestra, už tam nerobí v tej inštitúcii, ale mi veľa príbeh, že ona robila v práci a že za ňou prišiel jej nadriadený a hovorí, že Zuzka, že je 5 hodín, že chodíš domov, že už to aj tak viac, že akože to stačí, že už to aj tak viac e, neurobíš. Úplný, vieš, že toto je taký, akože, a to bola veľká firma, kde som ja čakal, že tak ešte potiahni zaber, ale že to je mňa a už keď to bere už aj z toho kvázi takého kapitalistického alebo nejakého biznisového modelu, že to už je neefektívne tých ľudí ždímať. A ešte mám takú oblúbenú skúsenosť s mojou mentorkou, ona sa volá Claire Hill, je zo Škótska, taká staršia dáma, myslím, že po sedemdesiatke. Ja som... Psychologička. Psychologička, bola tam moja mentorka, supervízorka, a ja som tiež častokrát riešil, že moje práce, moju nejakú hodnotu, že presne, že koľko je dosť. Uh -huh. hej? Ona mi dávala mi skvelú spätnú väzbu a ona mi povedala jednu vec, ktorú to nezabudnem do smrti. Ona mi povedala, že vieš čo má tu, že ja som pracovala v rôznych kútoch sveta, v rôznych kultúrach, bez ohľadu na to, či ich nazveš ako civilizované, menej civilizované, ale v každej kultúre existuje niečo, čo nazveme, že vnútorný kritik. Uh -huh. V každej kultúre to je. Ale že vy na Slovensku, vy ste s tým úplne posadnutí. Wow. Že žiadnej inej krajine som to nezažil, že ľudia, ktorí sú proste šikovní, nemusia byť majstri sveta, hej? ale že niečo robia a že sú v tom dobrí na svoje možnosti, mm -hmm. ale dokážu sa tak dožubať sami mm -hmm. seba, že, že to som že v živote nevidela. Mm -hmm. A to som si tak myslel, že hej, taký pohľad zvonku niekoho, ako keby na to naše Slovensko. Že... A odtedy to fakt vnímam, že tu akože jednak kritiku samých voči sebe, aj voči iným. A ja to presne to, čo si povedal, že čo je to dosť a že to veľmi to zažijem u, u tých klientov, že to proste prenášame na svoje okolie, mm. že, proste, že ďaleko viac, ďaleko ľahšie nám je nájsť nejakú kritiku, že čo nám vadí, hey. ako niečo proste oceniť, ano, že veci presne. fungujú. Mm. A ja si stále myslím, že keď to, keby sme to zobrali z toho globálneho hľadiska, a viem, že tu sú ľudia, ktorí sa majú, že zle, a že tu nie je, že je tu čo kritizovať, hej, ale z toho globálneho hľadiska, že my žijeme v raji na zemi takto, že časť z nás, lebo sú aj ľudia, áno, ktorých život áno. sa vôbec nezmenil, aj to, aby sme pripomenuli. Určite. Ale áno, toto je super point, čo hovorí, že to, tá schopnosť oceniť. A ako sa to dá učiť, že ak môžem, začať to robiť, alebo čo máme urobiť, aby sme tu vytvárali takú atmosféru pohody a aj schopnosti oceňovať? No, len si tak napríklad všíma, všíma ten, ten taký prístup láskavosti samého k sebe a že si proste nebrať všetko, čo urobím, ako také samozrejme, že, že mm -hmm. to je normálka, ale že si sa pochváliť, že ja viem, že stihol som prísť do práce, alebo že napísal som tento článok v nejakom termíne pod sa tak mm -hmm. buď fyzicky, alebo aspoň ako, že v predstave potom pleci. A takisto, že voči svojim blízkym vedieť ich nejaký oceniť aj za veci, ktoré si myslíme, že je normálne, že proste povysávaš, hej. Mm -hmm. A ja to napríklad teraz veľmi často vnímam od tých, od tých mojich klientov, klientok, že, že keď majú deti, a že pri tých deťoch si všimnú, že aké vzorce majú vlastne naučené od tých svojich rodičov. Hmm. A že to je, podľa mňa, veľmi také tiež také nešťastné dedičstvo toho, toho komunizmu, také tie normalizácie, že, že nevytrcať zdavu, že akože byť súčasťou také šedej masy, hmm. že potláčať sa ako by pod, pod nejakú úroveň, a tiež to potom akoby brzdí tú ambíciu, ktorá možno potom vystrelí nejakým spôsobom príliš. Mm -hmm. Čo sú ďalšie možno také systémové alebo štruktúrálne veci, ktoré prispievajú k tomu, že zvyšuje u nás teda riziko vyhorenia? Čo ešte ďalšie vidíš v našej spoločnosti? Ja by som to rozdelil, alebo keď robím napríklad prednášky o tom vyhorení, tak ja to delím na také dva, dva okruhy. Jeden sú vonkajšie, toto myslíš aj tie mm -hmm. spoločenské, a potom sú tie vnútorné. Ale keď sa teda vrátim k tým spoločenským, tak je to napríklad nedocenenosť, by som to nazval, že intelektuálnej práce alebo takýchto tých pomáhajúcich profesí. Mm -hmm. Keď si zoberieš, že aký nielen ekonomický, ale aj spoločenský status má učiteľstvo, zdravotníctvo, vôbec taká ne nejaká sociálna práca. To proste tiež svedčí o tom, ako, ako my si ako spoločnosť ceníme prácu tých ľudí mm -hmm. a že tí ľudia jednoducho, aj keby ich tá práca bavila ale chcú žiť nejaký dôstojnejší život alebo len už len to, že zobrať si hypotéku, tak sú nutení odísť z toho školstva, a ísť robiť do nejakej, také tie bullshit jobs, mm -hmm. kedy si jednoducho robíš niečo, čo ťa až tak nebaví, ale máš dvojnásobný pladok proti tomu, čo ťa baví. Hej. Že niečo veľmi zmysluplné, hodnotné, Hej. keď niekto tvorí a následne je nutený robiť niečo pre peniaze, mm -hmm. aby uživil svoju rodinu, tak aj sa tomu dá rozumieť a zároveň je to veľká škoda. Ja by som ešte jednu tému chcela položiť na stôl a to je také, že nazvem to, že kognitívna záťaž alebo taká, že komplexita našich životov, ktorá podľa výskumov veľmi narástla a okrem práce, o ktorej sme sa už rozprávali, výskumníci a výskumničky, ktorých ja teda som si ich tvorbu čítala, hovoria aj o smartfónoch. Mm -hmm. Že to je obrovská zmena v našich životoch. To, že ich máme, že stále sú v našej blízkosti, zmenilo to, že nemáme ani okamih nudy vo svojich životoch mm -hmm. častokrát že v momente, ako sa vezieme v mhd alebo čakáme na niekoho, vytiahneme mobil, začneme tam nejaký kontent konzumovať a nemáme počas dňa tie momenty ako keby oddychu a troška takej nudy, mm -hmm. ktorá by nám umožňovala spracovať si, že teraz do obeda čo som robil alebo čo ma naštvalo, A si to priebežne počas mm -hmm. dňa vlastne riešiť. Dôsledkom toho často býva, že ľudia zle spia, lebo keď počas dňa absolútne nemali priestor mm -hmm. ako keby metabolizovať svoje zážitky tak v noci sa zobudia a cítia sa zle, lebo sa vyplaví to, čo sa počas dňa nemalo mm -hmm. možnosť vyplaviť. Riešite s tvojimi klientami, klientkami používanie smartfónu, alebo čas strávený na sociálnych sieťach? Trošku nie, je to úplne taká, že časta téma, ale, ale hej, ja, to, ja by som to dal možno do takého spoločného balíčka, že, že disociácia. Mm -hmm. A že to je vlastne, že ten smartfón alebo čokoľvek je vlastne nástroj na únik od, od samého seba. Ty si to nazvalo nudou alebo nad tým nejakým vlastným prežívaním. Mm -hmm. A že, že nás to proste za, zahltí, hej? Že tam si proste scrolluješ, máš toľko impulzov, koľko len chceš a odpútať a to od toho, že a to práca ma až tak nebaví, alebo mm -hmm. že proste kto som a, a, a tak ďalej. Mm -hmm. že aj toto je vyskúmané, že trigre, alebo také tie spúšťače toho, že vytiahneme mobil, bývajú, myslím, tri, že nuda, alebo taký pocit nudy, diskomfortu mm -hmm. z nudy, že nič sa nedeje. Únava, toto je halus, že v čase, keď sme unavení, tak máme väčší sklon akože vyťahovať, že napríklad od práce sa odpájať a pozerať do mobilu. Mm -hmm. A tretia bola osamelosť že veľmi zaujímavé tiež, lebo v podstate kebyže sme v práci a troška sme takí, že už som sa dlho s nikým nebavil, tak možno ideme do, k susednému stolu alebo do susednej mm -hmm. kancelárie a máme nejaký face-to-face -face rozhovor, čo má inú kvalitu ako prebehnúci Facebook, že čo kto robí. A ešte aj som čítala o štúdiách, ktoré ukazujú, že sociálne médiá, že vyslovene že zhoršili náš pocit šťastia zo života. Tí výskumníci, výskumničky, ktorí to riešili, to prirovnali k hamburgeru, s hranolkami, hej? že keď mám mm -hmm. tieto pocity ako je nuda, osamelosť a tak ďalej, tak mám chuť ich zahnať niečím, že nejakým spoločným zážitkom s inými ľuďmi. Idem na Facebook alebo na Instagram, ale je to také, že síce to trocha zaženie pocit hladu, ale nedá mi to tie výživné látky, že nejaké minerály, mm -hmm. vitamíny v úvodzovkách, ktoré by som bol býval mal, keby že idem na stretnutie s niekým, dám si s niekým kávu alebo mm -hmm. chvíľku v kuchynke sa rozprávame. Inými slovami, že Facebook je veľa kalórií, ale málo výživy a mm -hmm. dlhodobo, keď fičíme viacej na sociálnych sieťach a menej s ľuďmi, tak to niečo s nami robí i s našim telom, s našim prežívaním a tak ďalej. aj ma zaujíma, že ako to máš s mobilom ty? Ja viem, že moja žena už ma tu trochu ano, to natrela. No aby sme povedali nášmu publiku, že Silvia Ondrisová, psychologička, ktorá tu bola pred pár mesiacmi, je Matusová manželka, takže troška natrela, že zvykneš. Áno, ja riešiť. teda viem, že som závislý na, na mobile. Ešte stále, hej? O, lepší sa to, uh -huh. teda tá moja, moja nezávislosť, ale veľmi mi v tom napríklad pomohol psík. Máme psíka asi teraz, po 3-4 a mám teraz taký nový zvyk pár mesiacov, že ja ráno vstanem, dám si kávu a idem sa s tým psom prejsť. A že naozaj sa prechádzam si s tým psom, občas si pustím podcast, ale teda, že nie som na mobile, idem mm -hmm. do lesa. A, a, a že som si vytvoril ten zvyk predtým, ja, fakt, že ja som stál, dal som si kávu a už som mal mobil v ruke, pozrel som si čo, čo, čo nové, mm -hmm. ten fear of missing out, hej. Myslý. A teraz ja si fakt uvedomím, že je 8 hodín ráno, ja prídem z tej prechádzky s so psom, ja som úplne akože svieži, oddychnutý, nadýchaný, psík sa teší, môžem začať deň. Mm -hmm. A keď to akože naozaj, že pocitovo porovnám, že rovnakých 8 hodín ráno, len som to ste sedel na Gauči s tým Facebookom, tak ja som fakt, že otrávený, akože emočne. Mm -hmm. A to si myslím, že že ja veľa som na tom Facebooku, veľa som strávil nástavovaním toho, koho sledujem, koho nesledujem, že snažím sa naozaj, že sledovať pozitívne veci, ale že ten, ten rozdiel je fakt že obrovský. Mm -hmm. Aj toto je dobré opatrenie, čo hovorí, že hajdnúci si alebo unfollownúť Hej. ten kontent, ktorý nám nerobí dobre, že podobne znova aj s tým jedením, že tiež si treba vyberať aj na sociálnych sieťach, že čomu venujeme pozornosť. Ale ešte jeden taký fun fact, čo si pamätám z výskumov, je, že, že ľudia sú notoricky zlí v odhade toho, že koľko času strávili na mm -hmm. sociálnych sieťach. Čiže možno aj fajn si zapnúť taký ten merač času stráveného tam a prípadne to skúsiť nejako regulovať. A Hej. večer to máš ako? Že pred spaním máš to tak, že posledná Áno. vec, lebo to má veľa ľudí tiež. Áno. Mám to tak. A, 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 a jak je možné, že nie si vyhorený, otrávený, akože jak, jak si to manažuješ týmto? I vieš čo, ja to mám tak totiž to, že ja na obhajobu sociálnych sietí hovorím, keď si to porovnáva s tým, že, že prečo nejde človek do vedľajšej kancelárii sa s niekým mm -hmm. porozprávať, že ja som skôr introvert. Mm -hmm. A že mne na, na tom proste fakt vyhovuje, že si s niekým napíšem alebo že, aha, vidím, že tento človek zmenil prácu, alebo je tam a tam. Nemusím dvihnúť telefón a rozprávať sa s ním. Uh -huh. To neznamená, že sa, ja sa s nikým nerozprávam, ale ja cez deň fakt veľa času strávim rozhovormi uh -huh. a že mne ten prísun informácií textom je ďaleko bližší ako, neviem, že teraz by som bol nejaký úplne odľud, ale že... že Nemám telku, rádio, v podstate minimálne počúvam, čiže mm -hmm. pre mňa to je taký zdroj informácie akože zo sveta, ale aj o tých mojich blízkych. Mm -hmm. Super vedieť, že a ešte mi povedzla v skratke, že keď si introvert, aké to je byť zároveň psychológ. Vieš čo, myslím si, že veľmi fajn, mm -hmm. uh, ja to myslím, že to je skôr taká škála, že to nie je, že iba hey, introvert, nevysl, na vec extrovert, hej, mm -hmm. že ja som si tak robil také rôzne testy, vyšlo mi to zoba, že 60 k 40 uh, v prospech tej introverzie a to čo som sa poste naučil je naozaj že ja som rád s ľuďmi. Ale po nejakom čase už ten, tie sociálne baterky sa mi vybijú a potrebujem proste byť sám. Uh -huh. Toto mi znie aj trocha ako elementy z rozhovoru s Jankou Ashford. Uh -huh. Rozprávali sme sa o vysokocitlivých ľuďoch v tom rozhovore a na tomto spektre sa kde vidíš? Ja som vysokocitlivý človek. Uh -huh. Takže tak ja to uh -huh. hej, hej. A čo to znamená? Opíš to ľuďom, keď na sebe to môžeš ilustrovať. No, že ten, ako keby ten radar toho, to, čo vnímam a to, čo ako keby ma nejak emočne zasiahne, mám možno väčší alebo citlivejší. Toto je asi to podstatné. Ona to tak pekne pozvala, že tou, tou tenšou kožou, hrubšou mm. kožou a že niekto je, že má to také dve stránky tá minca, hej, že, že som ako keby ľahšie zraniteľný, možno nejakou rádoby vtipnou poznámkou, alebo niečo mal skôr rozladí. Moja hm. Niekto, že čo to prosím ťa riešiš, ak to sa nič nestalo a potom ešte niekoľko dní mi to tak beží v hlave, že Ježiš, to je debil, hej. Hm. A na druhej strane to zase využívam v tej mojej psychologickej praxi, mm -hmm. že si fakt, že všimnem veci, ktoré proste si iní ľudia jednoducho nevšimnú. Hej? Že, Čo na že, napríklad? No mimiku, pod, že to ako ja vnímam toho človeka. Mm -hmm. Hej? Že ako tón hlasu, mm, Rôzne, akože, aj také rôzne životné situácie, mm -hmm. hej, že som v nejakej skupine a zdá sa mi, že tu nie, niekto, ten, to, ten človek akože nie je nejak úplne, že okay. mm -hmm. A Ja dojdem za ním, že čo, že čo sa deje a že vidím, že ten človek proste sa rozplače z fleku mm -hmm. a ja vidím, že aha, tak asi som mal dobrý odhad. Mm -hmm. A vieš nejako lepšie podľa teba pomôcť klientom, klientkám, keď máš ten radar taký citlivý, že povedz mi situáciu, keď to využiješ, že si si všimol nejakú vec, čo povieš, alebo ako to využiješ? No čím si napríklad to, že sa zmení tomu človeku, že sa mu zachveje hlas, hej, alebo že nie je to iba o tom, že, že čo si všimnem ja na tom človeku, ale čo si všimnem ja v sebe že čo to so mnou mm -hmm. spraví, lebo o tom je aj tá psychologická práca, že mm -hmm. jednoducho ten človek s niečím prichádza, každý človek má nejaké proste prejavy, vy, vyžarovanie a to sa prejavuje na tom okolí. Mm -hmm. Hej, ja keď cítim na tom človeku, že, že fú, že je mi nejak smutno, keď toto to, to, proste hovoríte. Mm -hmm. Hej, a ten človek povie, že aha, že hej, alebo poviem, že to je, že to, to je poste, tá základná možno empatia, hej, že to asi nie je nič také, týko, čo prevratné, ale jednoducho že tak akože vyššiu citlivosť k tým, k tým signálom. Čiže máš ako keby, keby som ťa prirovnala k smartfónu, tak mm -hmm. máš pozapínaných naraz viac aplikácií, viac si toho všimneš, hej? Neviem, či aplikácií, ja to mám niekedy, ja som si to mal, mal taký zážitok, keď máš ako keby, že na srdci taký ten satelitný tanier. Uh -huh. hej, to, čo vníma ten signál, tak každý ho máme nejaký a ja mám pocit, že ho mám akoby, že o niečo väčší. A že to je to, že, že, že vnímam signály, ktoré možno by okolo niekoho len preleteli. Uh -huh. Aká je šanca, že toto prispelo aj k tomu vyhoreniu. Vtedy... Veľká, uh -huh. veľká. Spomínali sme v tej prvej časti rozhovoru, keď som sa ťa pýtala na to, že ako s klientami, klientkami mm. analizujete ich život alebo okolnosti, ktoré viedli vy k vyhoreniu. Detstvo, vyslovene, mm -hmm. skúsenosť napríklad s emocionálnym zanedbávaním. Povedz mi o tomto trocha viac, že ako súvisí emocionálne zanedbávanie s rizikom vyhorenia dospelosti. No ja tam vidím veľkú súvislosť. A vnímam to veľmi často tých mojich klientov, klientok, že sú to ľudia, ktorí dospejú, hej, že prežijú to detstvo a vyjdú z tej rodiny s pocitom, že to bola tak ako normálne detstvo, nič zlé, si proste nepamätám. Ale tým, ako dospejú, začnú mať nejaké partnerské vzťahy, zažijú proste rodinu niekoho iného a zistia, že že fú, asi to nebolo úplne také, ako že OK v tej našej rodine. Alebo to zistia v práci, že stále nemajú pocit toho do tej dostatočnej hodnoty. A môže im to okolie hovoriť, že už nebudú, nič, že stačí to. Takto. Ja sa zase vrátim k tomu výhoreniu, keď som spomenul, že tie príčiny sú vonkajšie a vnútorné. A ja tie vnútorné častokrát som to naoznačoval, že vorkoholizmus a perfekcionizmus. Mm -hmm. Ale postupom času už sa tak akože trochu mením v tom, lebo nikto sa nenarodí ako workoholik. Hey. Ani veľmi asi ako perfekcionista. Mm -hmm. Môžeš mať ako keby nejaký zmysel pre detail z hej, ale že, že potom, keď sa s tými ľuďmi bavím, že, že odkiaľ sa berie ten workoholizmus alebo ten perfekcionizmus, tak ti ľudia presne vedia formulácie od svojich rodičov, hej, že musíš robiť všetko tak, aby to si bol najlepší. Napríklad. Hej. Mm. Nedávno povedal jeden klient, mm. že to je, to je tak strašný tlak, alebo je to proste, si to mala tiež ľudí, to je to o tej vzťahovej väzbe, že, že to dieťa zažíva stále také neustále porovnávanie, alebo že nie, nie je videné tým rodičom, že nepozná, že sa ne, nenaučíme v tom útlom detstve svoje hranice, že toto som ja, toto už je dosť, toto už je príliš, toto je príliš málo, že ten rodič tam je väčšinou, že málo. A nezaži nezažijeme to ocenenie, hej, mm -hmm. že super, že sa ti to, nemusí to byť najlepšie na svete. Hej. Ja keď som napríklad bol a na základnej škole pred pár rokmi a robil som s deťmi, ktoré boli, som týčil, že sú nejakým spôsobom preťažené alebo proste niečo ich trápi a väčšinou to boli práve tie známky, tak moja taká obľúbená formulka alebo veta, ktorú som im povedal, že, že za mňa radšej šťastný trojkár ako nešťastný jednotkár. Mm -hmm. A to bolo na tom dieťati, to si videla takto, že proste, že mu sa úlava, že wow. okamžita úlava, mm -hmm. že konečne niekto, kto akože nestojí za ním s dobrým úmyslom, hej, či už tí rodičia, alebo tie učiteľky jednucho, ale že že to tiež, sa vrátim, ja som veľký kritik toho školského systému, ale že o čom sú vlastne tie známky? Hmm. Hej, že, že to nie je stále také jasné, že či to hodnotí mieru nejakého úsilia, ktoré tomu ten žiak venuje, alebo mieru nejakého nadania na to pre ten predmet. Čiže toto je, toto je tiež ako keby jedna z tých vecí, alebo teda keď sa zase vrátim k tomu emočnému zanedbávaniu, tak je to porovnávanie často s inými deťmi. Mm -hmm. A svoj brat, on je takýto, on už má same jedničky a ty prečo si trojkár, alebo on takto vyzerá a táto suseda už o 7 ráno bola v smeti a ty si ešte drých mal. Že furt dávame tým deťom, alebo tým dávame, no, že zažívajú tí ľudia tie referenčné body, ktoré sú stále vyššie ako oni sú schopní alebo ochotní dosiahnuť mm -hmm. a potom vlastne človek vyrastie z toho detstva s takýmto nejakým názvom tože emočným hladom alebo tým toužbou po uznaní mm -hmm. by som to nazval hej mm -hmm. A keď ju ne, ne, nebola tá túžba nejakým spôsobom dostatočne nasítená v tom detstve, tak zrazu sa zamestná ten človek a zistí, že wow, tak keď mám tých 12 hodín, tak mám 3000 splat, môžem si kúpiť toto, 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 to, môžem to dať na Instagram, vyzerá to super cool, hej, mám, vyzerám lepšie ako moji spolužiaci, mm -hmm. a už, a už to, a sa to akože, takéto pozlátko sa akože lepí jedno na druhé. No a potom ten ľudia v 30-ke, 40-ke zistia, že... Ale že toto, že toto je život, mm -hmm. hej, že takto nechcem ako keby naďalej fungovať, hej, že ten úspech, že toto že šťastie v živote nie je o nejakých materiálnych veciach a potom zistia, že ani ten Facebook im neprináša to uspokojenie a hľadajú, že vlastne, na čo som vlastne na, v živote, čo ma baví, čo ma teší. Hej. Ešte keď hovoríme o emocionálnom zanedbávaní, chcela by som spomenúť aj jeden taký vplyvný výskum, ktorý nazvali Still Face Experiment. Vznikol v 70. rokoch pod vedením amerického psychologa a výskumníka Edwarda Tronika. Neviem, či ho registruješ, ale aj na YouTube vysia rôzne také fragmenty z toho výskumu. A v podstate išlo o to, že pozvali do výskumnej miestnosti matky s deťmi, mm -hmm. todlermi, bábetkami a batoľatami a nechali najprv tie matky spontánne s tými deťmi komunikovať mm -hmm. a tie deti sú napojené na tie mami a teda mm -hmm. mami sa im prihovárajú, deti ukazujú veci a tak ďalej. A potom tie matky dostali inštrukciu, aby sa odvrátili vrátili tvárou naspäť k dieťaťu a mali mm -hmm. kamennú tvár, čiže aby sa mm -hmm. emočne odpojili, nereagovali na to dieťa. A je veľmi zaujímavé, že čo v tej situácii dieťa robí, že mm -hmm. najprv sa skúša usmievať a znova máme niečo ukazovať, chcú ju vtiahnuť do toho mm -hmm. spojenia. A keď sa to nedarí, behom dvoch minút úplne eskaluje emočné prežívanie toho dieťaťa mm -hmm. a začne byť frustrované, hej, že kričí, zúri, všetko možné vyskúša, len aby tú matku vtiahlo naspäť. A ten výskum je dôležitý preto, že deti sú veľmi citlivé na to, mm. ako sa tvária ich rodičia, ako v ich prítomnosti sa správajú, či ich vnímajú. A keď si predstavíme, že toto sa udialo behom dvoch minút, že to dieťa je z toho také rozhodené, čo sa deje u detí, ktoré to zažívajú možno 10 rokov, Hej, že mm -hmm. vyrastali u rodiča, ktorý mal napríklad depresiu alebo nejaké svoje issues z práci, niečo nespracované, mm -hmm. nevenoval tomu dieťaťu pozornosť a nebol schopný tam byť pre ňo, reagovať na ňo. No, proste bolo myšlienkami niekde úplne inde. Že rozmýšľam nad tým, že aká časť z nás toto vlastne zažila a nie je to tak zrovna téma, pretože keď sú naše fyzické potreby naplnené v tých rodinách, mm -hmm. tak to často vyzerá, že však bolo o nás postarané, všetko bolo fajn, mm -hmm. ale až neskôr v živote vidíme, že možno to tak celkom nebolo. Je to naozaj veľmi ťažké aj pre tých ľudí to pripustiť, alebo v odzvuk, akože povedať niekomu, lebo to je už také akoby bohorúhačstvo, ako by som to nazval, že povedať niečo zlé o mojich hej. rodičoch, lebo hej. veď oni robili to najlepšie, čo mohli, snažili sa, t, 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 hej. Ale zistí, že ale ja som nikdy od mojho od mojich rodičov nepočul, že sme na teba hrdí mm -hmm. a ľúbime ťa asi si úžasná, úžasný. A to, čo teraz si je dosť, hej, nie? Ako hej, sme sa rozprávali o tých hej. šéfoch, že potom, keď nám to nepovie šéf, to je skoro ako v tom detstve, keď a... nám to nepovedal rodič. A ešte mi k tomu napadá vlastne, že to, čo si hovala, že, že, aj ty, že to, to, sa volá, že aj parentifikácia tých detí, mm -hmm. že tiež to zažívam s mnohými ľuďmi, ktorí zistili, že niekto povie, že v šiestich rokoch moja mama dostala depresiu a musel som sa vlastne o ňu starať, alebo chodiť po špičkách, že, že ako sa dnes má, alebo tie deti tých alkoholikov, ktorí majú tiež vycibrený ten cit v tom, že ako otec kráča, keď ide domov a podľa toho už viem, že či je to do, do aké miery opitý a či je opity tak, že odpadne, alebo či je opity tak, že nás proste bude byť. Hej. A tie deti častokrát aj pôsobia v tom detskom veku veľmi vyspelo, Hej. že oni vyzerajú, že tak je zodpovedný, mm -hmm. sám si ráno prichystá desi a tu ide do školy, že je super, ale oni vo vnútri museli zastať v tom vývine, aby sa postarali o okolie, sa nepostarajú o seba. A to je dôležité v živote, vedieť sa aj o seba, mm -hmm. alebo dominantne o seba postarať a naplniť svoje potreby, svoje hranice si vedieť stanoviť Hej. a tak ďalej. Chceš nám trocha pomôcť s tým, že ako rozprávať o svojom príbehu, ako si prežíval ty napríklad v detstve takéto veci, že, že cítil si niekedy, že tvoje potreby neboli naplňané emocionálne, teraz mám na mysli. Uh -huh. Ja si pamätám ako také tie školské časy, že som sa veľmi často cítil taký osamelý. Uh -huh. Uh, mňa rodičia vlastne z praktických dôvodov preložili po druhom ročníku v základnej školy na, in, na inú školu a neúplne som tam zapadol. Zajedol som aj šikanu, nejaký čas to trvalo, ale to bola to škola úplne v inej časti mesta, nepoznal som tie, tie detská odtiaľ a, a cítil som sa veľmi často taký, akože, taký sám. Hej. Mm -hmm. a, potom sa to akože ku koncu tej školy ako zlepšil našiel som si nejakých kamošov a ďalšia fáza možno takej osamelosti alebo zúfalstva bola na tej strednej škole, keď ja som tam išiel s tým, že ma bavila celkom tá elektrotechnika, ale na tej strednej škole som zistil, že fú, ale že toto asi fakt, že nie je to, že bolo to naozaj že utrpenie mm -hmm. pre mňa tá škola, že som tak hľadal kaďaké cestičky ako z toho unikať, ako to prežiť. A tí rodičia moji naozaj verím, že robili to, čo mohli, ale tiež si myslím, že sú súčasťou generácie, ktorá nie je veľmi, alebo nebola naučená pracovať s tými emóciami. Mm -hmm. Nezvykneme ne, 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 ne sa mi veľmi rozprávať o tom, že ako sa k má, čo prežíva. Že bol taký ten bezpečný checklist, že si hladný, všetko škole, čo si dostal, zjedol si desiatu, čo ste mali na obed ale tiež cítim, že, že, túto časť, ako keby tú emočnú, že som si, musel som sa potom o ňu v dospelosti nejakým spôsobom postrať, vyživiť to tak nejakým spôsobom spätne. Povedz ešte viac o tom, keď si bol dieťa, že ja neviem, tá osamelosť, že ako to vyzeralo, ako si sa predmolil dňami, alebo ako si sa cítil, čo by si možno aj potreboval v tom veku, aby si sa cítil dobre. Ťažko povedať, že, že čo z toho bola taká tá disociácia a čo z toho bola úplne tá postranie sa o tú introverziu. Pamätám si, že veľ, veľkú časť, čo mi pomáhalo, boli knížky. Mm -hmm. Mal som zmáknuté všetky také tie vernovky, troch pátračov, také tie, tie fantasy literatúru, veľa som chodil poste, na bicykle po prírode, toto asi bolo, alebo poste, také tie introvertné koničky, typu že vystrihovačky z ABC, mm -hmm. z, ešte keľko menší, s Legom som sa veľmi hral. Čiže taký ten ponor do seba, oh, hudba hudba bola pre mňa taký veľký zdroj. A chceš povedať, v akej rodine si vyrástol vlastne? Mal si súrodencov, rodičia, čo robili prípadne, čomu zhruba sa venovali? Mama bola farmaceutka, otec bol projektant, oni teda našťastie obidvaja žijú, sestra moja je o 7 rokov mladšia. So sestrom mám fajn vzťah, ale bolo tam cítiť ten akože vekový ve rozdiel, rozdiel mm -hmm. že nebola to tak, už úplne takáto parťačka, <laughs> A veľakrát som počul, že už som dosť veľký, mal by som mať ja rozum a správať sa, alebo chovať sa k nej akože pekne, teda čiže som sa neúplne vždy choval. Um, čiže taká usporiadaná rodina. Uh -huh. A rodičia boli takí, že ambiciozne nastavení, alebo ponechali ťa, že rieš si školu ako uznáš za vhodné? Venovali sa ti napríklad s úlohami domácimi. Určite, ale? Veľa, veľa som mi venovali. O, o, <cňa> často, som počúval výrok, že veď ty nie si blbý, len keby si nebol taký lenivý. <cňa> <cňa> Čo nebolo úplne až také, akože motivujúce, ale nejak akože teda Hoviem, že ja som nebol dobrý, že ak cez dvojky, trojky, štvorky nejak som sa teda ako so zdratými ušami pretlkol. Čomu to ale pripisuješ? Povedz mi o tomto viac, že bola nebavilo, to múda, Bola, Nebavilo ma to a druhá vec, ja si myslím, že mám takú ľahkú poruchu pozornosti, mm -hmm. že pre mňa je naozaj že ťažké sa sústrediť na nejaký výkon. A zvlášť, že ja som asi dušou aj taký rebel, že ja som proste niekde vnútri stále bojoval s tým, že na čo mi toto bude. Mm -hmm. A že to doteraz si myslím, že v tých školách našich tie detská sa učia. No, nechcem to percentuálne vyjadriť, ale že väčšinu veci, veci, ktoré vlastne že v živote nepoužijú. Hej, a neviem, či nás počúvajú nejaké deti, ale aj taká som súcitná ich smerom, Hej. že keď si spomeniem, že koľko nezmyselných vecí sme sa vtedy učili, alebo takých, že twistnutých, niečo, čomu som ani nerozumela, že ten kontext nám nebol vysvetlený v diepise napríklad a podobne, že naozaj hmm. akože toto je oblasť zanedbaná asi dodnes u Ja si napríklad pamätám to z vysokej školy napríklad sme mali, že vedieť nás pamäť definíciu nejakého pojmu, neviem tomu, sociálna inklúzia od troch rôznych autorov na pamäť. Mm. A posledom, že na čo? Hej. keď <laughs> vie niekto, po, vie, čo to je sociálna inklúzia, vie to popísať, tak akože to úplne stačí. Mm -hmm. Hej, že na, toto je proste taká, že, je, mňa, že organizovaná šikana. Keď sa ešte vrátim k tvojmu prežívaniu v detstve, ako si to mal napríklad, že so smutkom? S Andrejom Jelenikom, mm -hmm. psychologom, sme sa nedávno v podcaste rozprávali o o a že mm -hmm. chlapci to nemajú v tomto smere úplne jednoduché kvôli rôznym vzorcom alebo mm -hmm. takým očakávaniam okolia. Ty si to mal ako? Nemal som to jednoduché. Akože, že myslím, že v tej našej rodine sa veľmi o tých emóciách nejakým spôsobom nerozprávalo že moji rodičia naozaj nechcem akože nech tak na nich kidať alebo že naozaj robili čo mohli, ale napríklad čo je také typické, že ja som napríklad mojich rodičov nikdy nevidel sa hádať, mm -hmm. ale nevidel som ich nikdy ani sa nejakým spôsobom objať, pohľadkať sa, hej, taký ten ako keby ten prejav nehy. A ja som sa v nejakým spôsobom naučil ako keby sám so sebou nejakým spôsobom riešiť svoje ťažkosti pokiaľ to fakt naozaj nebolo už nejaké, že to neprekročilo nejakú mieru. A bol nejaký človek taký dospelý, ku ktorému si mal dôveru, že aj nejaké emócie si mohol priniesť alebo nejaký svoj neúspech? Kto bol taký človek pre teba? A tak boli, bolo to aj v tej rodine, ale napríklad raz spomínam na tetu Betku, moju krstnú mamu, maminu, sestru, ktorá bola naozaj, ona bola mladšia od mojej mamy, čiže bola aj vekovo bližšie mne, bola to taká parťačka, ja keď som bol už v takom tom dospelejšom veku, tak ona prvá vedela, že mám nejakú frajerku. Mm -hmm. a, a, potom napríklad tiež raz spomínam na, na družinárky na mm -hmm. základnej škole, čo boli také pani Kučerová, pani Cmarková, ktoré naozaj boli také, také, také druhé mamy Hej, že oni tam od nás nechceli nejaký výkon, mohli sme si robiť, že bolo, bolo, bolo nás aj menej v tej, v tej družine, že nebola to taká tá komunistická 30 člena trieda, čiže mali na nás aj viac času, aj taký, taký ľudský záujem som od nich cítil. A tá teta Betka, čo robila dobre? Prečo si jej povedal ako prvej, že máš frajerku? Ona no, posíš, bola taká bestarostná, taká naozaj, že, že nejakým spôsobom mala také svoje kúzlo. Uh -huh. Bývala v garzonke, mala super platne, že tam som to bola taká po mňa, taká oáza. Uh -huh. Mi to znie, ako keby tam absentovala nejaké také, že posudzovanie možno, že jej sa dalo povedať? Či... Hej, hej, hej. hej. No. no toto je niekedy veľmi dôležité, mm -hmm. vedieť, že ten dospelý, ktorému povieme čo si tak prvá reakcia nebude, že... Výsluh Zlačo... alebo kázeň. Áno, áno. Povedz mi trocha, že ako vlastne tieto veci, ktoré opisuješ, sa ti preniesli možno do dospelého života, keď si spomínal, že nevidel si možno medzi rodičmi až toľko takej ako keby blízkosti, alebo mm -hmm. prejavov citov pozitívnych, mm -hmm. že čo to s tebou potom urobilo? Ty si to vedel, ako sa to robí? Vedel si prejavovať city, alebo ako si to mal? Ja si myslím, že hej, mm -hmm. akože že niečom naozaj, že to čaro toho aj toho ochranareského hnutia, že tam naozaj tá, tá spolupatričnosť a tá blízkosť tam bola. A zároveň mal som takú, že takú potrebu, hej, že aj niekam patriť a, a zároveň taký tú potrebu alebo takúto ostražitosť toho bezpečia. Uh -huh. Hej, že z viacerých akoby, vzťahov, že ja som to nejaké iskrenie s nejakou dievčinou, ale potom som z toho zúbka, lebo už to bolo také, že akože, ježiš, toto, tohto sa bojím. Uh -huh. Hej. A tak som sa proste nejakým spôsobom učil, lebo tak samozrejme, že ten, ten, partnerský vzťah je iný ako vzťah s tými rodičmi, ale nejakým spôsobom to som tiež za to vďačný, že nebol som od toho nejakým spôsobom odstrihnutý. Povedz mi ešte, keď teda s klientami, klientkami v terapii na to prídete, že ich emócie boli v nejakom smere zanedbávané, keď boli deťmi. Mm -hmm. Čo sa s tým potom dá robiť? Lebo hej, sme dospelí a chceme nejako sa o seba postarať. Že aké máme možnosti, keď sme dospelí a v tomto smere cítime, že to je naša téma, čo sa mm -hmm. dá robiť? tak asi ten prvý úspech alebo prvý úspešný krok je si to jednoducho uvedomiť, hej? že toto sa mi proste dialo, je to asi môžeme to nazvať nejaký problém, alebo že mi to komplikuje tú súčasnú situáciu a tam je podponú otázka, že, že ako a kde sa to prejavuje v tom dospelom živote. Povedz mi príklady, že kde sa to môže prejavovať. Veľká časť tej klienty teraz prichádza s tým, že, že mám deti a zrazu zistím, že zo mňa vypadne niečo, že preboha zniem ako moja mama. Mm. Hej, a že ja nechcem, nechcem, ako keby sa k tým deťom takto správať, alebo mi niekto povie, že manžel mi povie, že neviem prejaviť emócie, mm. alebo že som nejaká odťažitá, alebo, alebo niekto mi prejaví nejakú, dá mi pozitívnu spätnú väzbu a ja úplne, že Ježišmarja, že to sa snažím nejakým spôsobom zľahčiť z toho to, zdúbka, to, že to nie, že to nemôžem byť ja. Mm -hmm. Hej, že toto to sú také, že tie rôzne akoby, línie toho a snažíme sa nejakým spôsobom to ošetriť, postarať sa, tí robí sa napríklad aj s takým tým vzťahom, ty si to pekne povedal, že, že, že keď človek zažije, keď to zjednúšim, že nejakú jednu traumatickú udalosť alebo sled tých menších traumatických udalostí v tom detstve, tak väčšinou si pamätá, že to sa mi stalo, keď som mal 6 rokov. A to, čo niekedy robíme pomocou napríklad tej metódy EMDR, že hľadáme alebo budujeme vzťah medzi tým súčasnými a tým, a tým dieťaťom. Mm -hmm. Lebo to dieťa tam pozitovo, hej, to ostalo zamrznuté, že preba toto sa mi stalo, neviem, má strach, možnosť budúcnosti. Hej, ale to dospelému by vie povedať, že neboj sa, dožila som sa takého, toh, takého veku, je to v poriadku, a že to naozaj spojiť sa by s tým vnútorným dieťaťom, upokojiť ho, zistiť, že čo by potrebovalo možno. Hej. Niekedy to ja keby si pretočila na novo alebo na, nahrala nejaký nový film. Hey, len že od toho bodu sa to vyvíja pozitívnejšie, ako to by tedy bolo. Aj taký termín registrujem z literatúry, že reparenting, alebo áno. také nanovo postaranie sa o seba, že keď sme nedostali, čo sme potrebovali, môžeme si to dopriať sami a mm -hmm. urobiť si takéto rodičovstvo aj v dospelosti, že nikdy nie je neskoro na dobré detstvo. Hej. Ešte ja aj... to teraz teda veľmi zažívam s tým psíkom, mm -hmm. že Viatka sa myslela, že som úplne z toho dojatý, lebo ja som ako dieťa hrozne chcel psa. Mm -hmm. Bývali sme v paneláku, moja mama nie veľmi naklonená. Nakl na takýmto zvieratkám, ale veľmi som potom tu užil. Súsedia mali psa, že to som proste veľmi o to tom snil. A teraz prvýkrát v živote mám psa, mm -hmm. hej, tým, že bývame na dome, že má tam aj tú slobodu. Tak pre mňa to je tak, že niekedy ma to až tak dojme, že bože, že toto som tak potreboval. Hej? Mm -hmm. Ale nie je to iba o tom, že lútostím, akože aj sa tak polutujem niekedy, ale mm -hmm. je to, že Ježiš, to je tak krásne, že keď ten pes tak príde, krúti tým chvostíkom alebo si tak u mne láhne, alebo mm -hmm. poste ma oblíže. Ešte u mňa zarezonovalo, čo si spomínal ohľadne toho svojho malého ja, alebo detského mm -hmm. ja, že si často veci riešil sám, až dokým to nevybuchlo. Mm -hmm. A toto vidíš v nejakých prejavoch aj v dospelom živote, alebo všimol si si, že to zanechalo nejaké stopy, lebo ja u seba v tomto smere som ano. mnohé videl. Povedz mi o tvojich. No je to taký naučený vzorec, že, že mám nejakú ťažkosť a, a som naučený, že to musím vyriešiť sám. Že musím si s tým poradiť sám, nejak to proste musím dať. Ale učím sa, že, že vlastne však nemusím, že môžem zavolať niekomu, kto sa v tom vyzna lepšie, alebo sa spýtať manželky, že aký má ona na to názor. A že, že tá miera toho, že ako vážne alebo ako zaťažujúce to pre mňa musí byť, sa posúva. Mm -hmm. Hej, že nie je to, že už som úplne zúfalý, že už som na prášky, že musím, neviem čo so sebou, ale že, že, keď mi to dlhšie trvá ten stav, dajme tomu, že niekoľko hodín, že Ježiš ma, čo ako teraz vyrieším, neviem, ja som pokazal zámok na bráne, takže aj z, uľavím od toho tlaku, že nemusím ja všetko vedieť, ale že môžem ako by niekoho poprosiť o pomoc. Hej. Ja tak aj v tej situácii zvyknem niekedy strategizovať, že strašne riešim, že čo urobím, aby mm -hmm. tá situácia dopadla dobre, aby som to mala pod kontrolou. A som v takej špirále z toho a zistila som, že keď mužovi len porozprávam, že čo riešim, mm -hmm. že niekedy, niekedy mi už aj to pomôže, Hej. že tá situácia nie je tak vážna, ako sa mi zdá, keď som s ňou sama. Keď ju len pomenujem hlas a niekto si ju vypočuje, tak mi to niekedy zvykne pomôcť. A vieš ešte identifikovať v detstve, že prečo vlastne si nezaangažoval dospelých do takého bežného riešenia vecí, že čo v tebe ti dávalo ten signál, že vyrieš si to sám? Častokrát to bolo tým, že, že, že tam to bolo buď nejakým spôsobom zľahčované, alebo od mami som niekedy počul to, ten tú kázeň, že a prečo si tak to robil, nemal mm -hmm. si tam ísť, bolo ti to treba a tak ďalej, že nebolo tam úplne také, také, veľa takého pochopenia mm -hmm. pre to. Hej? Pýtam sa aj kvôli ľuďom, ktorí sme rodičia dnes, mm -hmm. že to je niekedy zaujímavé si pomenovať, aj, že čo som ako dieťa očakával, mm -hmm. lebo aj naše deti dnes to očakávajú, že povedia nám, že niečo ich nevá, alebo niečo sa nepodarilo mm -hmm. a pre mňa to je neuveriteľne objavné dneska vidieť, že no, napríklad dcera, hej, že hovorí mi, že toto dieťa v škôlke ju nahnevalo a ja jej poviem len, že aha, povedz mi viac. A, a len mm -hmm. ju posúvam v tom, že mi hovorí viac a viac a sa vyrozpráva mm -hmm. a je to vyriešené. Väčšinou Hej. na záver sa jej spýtam, že či potrebuje, aby som jej pomohla a ona povie, že nie. Mm -hmm. Hej, že to je tá halus, že niekedy mm -hmm. akože už dávno by ju mohol niekto zastaviť, že to si mala robiť a on to tak myslí Hej. a neviem čo, ale veľmi to niekedy... Je, presne, je úplne, základ... Bez hodnotenia, Hej. ako tá Betka, hovorím Hej. si že, že ja, to, ja, som to zažil napríklad, že ja nemám deti, ale v tej škole, že, alebo teraz s tými klientami, že príde človek, teraz veľa ľudí za mnou chodí na tú terapiu EMDR a povedia mi proste fakt nejakú, že hroznú vec, hej, že čo zažili, povedia že vy ste prvý človek alebo druhý človek, ktorému to hovorím. A ja si niekedy uvedom, že, už mám v sebe niečo také, že ježiš, teraz musím niečo ísť, takéto aktivistické, že to musíme s tým niečo spraviť, mm -hmm. hej, ale som že nie, že toto není na toto priestor, ale vidím, sa pýtam, že, že čo by ste odo mňa potrebovali v tejto chvíli? Mm -hmm. A ten človek veľakrát povie, že viete čo, že mi sa tak uľavilo, že som to iba nikomu povedal, hej. že to nedržím v sebe hej, a, že, a že toto úplne stačí. A to je brutálne, no, že musíme ísť na terapiu, aby sa to dalo toto Hej. dosiahnuť, že v niečom to je veľké poučenie pre nás ako mm. spoločnosť, že toto, tá schopnosť vypočuť bez Hej. nejakého hodnotenia a nechať tomu človeku priestor, nech povie, čo potrebuje povedať, že to je absolútne Hej. zásadné pre naše mentálne zdravie. Spomínal si mi jednu knihu, ktorá sa mi v tejto súvislosti aj vybavuje teraz, Belonging, uh -huh. po slovensky, keď je to preložené, ako sa volá? Ho, v češtine to máš v češtine. Pri, pri náležení, mm -hmm. v slovenčine stále hľadám ten výraz, lebo nejaké spolupatričné, nie, nie je že prináležať patrinie, niekam. Patrenie, nie, že no... patrí niekam. Povedz mi o nej, ako, lebo môže to súvisieť s tým, že ako sa k sebe vzťahujeme, ako sa o seba navzájom staráme. Či máme ten pocit, že niekam patríme a niekomu na nás záleží. Čo ti tá kniha dala v tomto smere? Ja som tú knihu mi odporučila taká moja dobrá priateľka Veronika Holiková. my sme spolu vlastne boli vo výcviku psychoterapeutickom, ktorý teda ja som nedokončil, ale ale ja som vtedy tiež riešil takú moju predstavu o vzťahoch v tom výcviku. Mm -hmm. Že ja som nástupol do toho výcviku, prišlo mi to, že tam bola veľmi dobrá atmosféra, taká naozaj, že komunitný pocit, že mali sme si k sebe blízko, ale po niekoľkých rokoch toho výcviku to tak nejakým spôsobom začalo vyšumievať. Že ľudia odchádzali, niektorí bez slova a ja som zrazu cítil, že že nejak sa ma to dotýka. Mm -hmm. Hej? A to, to som si myslel, že, že cítil som, že to je také prehnané trošku očakávanie mo, moje od tej skupiny. Že oni mi, ako keby, že som, to stalo, že projekcia, hej? že som od toho očakával, že, že toto mi vyživí tú moju potrebu niekam patriť. Mm -hmm. Ktorá do istej časti bola vyživená tým môjim aktivizmom, to bolo tiež veľká časť tej spolupatričnosti, ale tu na to bolo, tým, že to bolo psychologické, že si sme tak viac do hĺbky, každý sa tam viac otváral, tak zrazu to bolo naozaj hĺbšie. A tí ľudia jednoducho proste mizli. A ona mi teda odpročila, že teda čítala tú knižku a ja, ja keď som si prečítal vlastne ten, to venovanie, alebo ten úvod, tak ja som sa rozplakal z toho, že to mm -hmm. bolo, že, že, koko, že toto je tá kniha. Hej, o tej potrebe, že niekam patríť, byť súčasťou nejakej komunity. To komunita už je také trošku sprofanované slovo. Hej, hej ale, ale používajme ho. Podľa mňa hej. si ju zadefinujme tak, ako chceme my. Mm -hmm. Chceš k tomu úvodu aj niečo povedať? Že môžem, tam? Môžem, môžem prečítať ak, teda mm -hmm. iba pár vied z toho. Pardon za moju češtinu. <laughs> Pro rebeli a stroskotance, černé ovce a vydiedence. Pro uprchlíky, siroty, obietní beránky a podivíny pro vykořenené, opuštené, vylučované a neviditeľné. Kež z rostoucích barvitostí rozpoznáte, že víte, co víte. Kež se vzdáte svoje poslušnosti vúči pocitům bezcennosti, poddajnosti a váhání. Kež naleznete vôli byť nesympatičtí a přitom byť bezvýhradne milovaní. Keš odoláte neoprávneným projekciám druhých ľudí a keš svoj nesouhlas dokážete zdeliť s přesnosti a ušlechtilosti. Ešte to trošku pokračuje. Ale... Pekné, veľmi no, pekné. Čo z tej knihy podľa teba by mohlo byť pre nás ako pre spoločnosť užitočné, že žijeme vo svojich komunitách, žijeme s ľuďmi, ktorí sú nám blízki? Čo vieme pre seba urobiť, aby sme patrili k tým svojim ľuďom a mali ten pocit, že tam patríme? No ja som sa k tej knihe vrátil, ja som teda čítal pred niekoľkými rokmi a ja vrátil som sa k nej aj kvôli tomu, že my sme sa s manželkou presťahovali na dedinu v Kubanskej štiavnici. Ja som teda rodený Bratislavčan, tu nás v tomto meste som mal kopec vzťahov a zrazu som začal na tej dedine zisťovať, že, ha, že kam ja vlastne patrím. Mm -hmm. Hej, že som vlastne občan tej dediny, alebo som ešte Bratislavčan, akože chatár, alebo kto som. A zistil som, že tiež som mal akoby možno takú idyllickú predstavu o tom živote na dedine, že tam všetci si pomáhajú, že tam aj tiež sú proste ľudia dohádaní, nerozprávajú sa, ale sú tam zase skvelí ľudia, ktorí naozaj si nezištne pomáhajú a že, že, že nemusím ako kebyže patriť úplne do nejakého celku, že, že nezapadnem do tak tá predstava, že byť so všetkými kamarát. Uh -huh. A že to to je ten, uh -huh. ten pocit prináleženia, že nemusí súvisieť, alebo nemusí byť spojený s nejakým miestom, alebo s nejakým pracoviskom, alebo s nejakou profesiou, že môžem si ja vytvárať také svoje akoby, bubliny, alebo nejaké moje kmene, ľudí, ktorých sú, sú mi blízky a tie, tie bubliny môžu mať rôzne vrstvy. Mm -hmm. že ľudia, ktorí sú mi že úplne že najbližší, až po ľudí, ktorých by som nazval známi, ale pozdravím s nimi, viem s nimi dať taký ako nejaký zdvorilostný rozhovor. A ako znieť situáciu, ktorú si spomenul s tým výcvikom psychoterapeutickým, mm -hmm. že si to spätne nejak rozanalizoval, prečo odchádzali bez vysvetlenia ľudia, alebo ani nevieš a nejak si to nechal, tak? Ja som to tak proste si zobral, že tak to je, hej? Ty že že, života, že hm? tak to mali, mm -hmm. že bol som na nich z taký namrzený, taký dotknutý vlastne, mm -hmm. hej, že, že, hej? Že to bolo o tom, o tom, že som nebol, cítil som sa, že nie som videný, hej? Ale tak aj mne to tak znie, keď o tom hovorí, že, že halo, akože ste Hej. si tam boli blízki a že mm -hmm. by som očakávala, že teda už tu máme nejaký vzťah a vzťahy sa neukončujú Hej. zmiznutím väčšinou, ak boli dobré. No a to, že... to čo mi potom tiež také uvedomenie prišlo, prišlo, tá, tá metafora s tým poloplným, poloprázdnym pohárom a som sa tak aj niekedy pouzol na tým mojimi očakávaním, že však ja nemusím a nemôžem byť najlepší kamoš s 30 ľuďmi naraz. Hej, a to, že z toho, z tých 30, ja neviem, 15 odišli, ale ostalo, akože ja som z toho výcviku zostal v kontakte, dajme tomu, s piatimi, možno až 10 ľuďmi, s ktorými že naozaj, že veľmi blízky, otvorený vzťah a že, že toto si tak uvedomiť, že toto sú super vzťahy pri obrovské, že hlboké priateľstvá a že toto si vážiť a nefokus, nefokusovať sa na to, čo nevyšlo. Tak proste mm -hmm. žijú si svoj život, že nemajú oni voči mne nejaký záväzok. Mm -hmm. Len proste si odišli a tak to proste je. Hej, môže ma to mrzieť, som si to nejakým spôsobom odsmútil, ale že tak keď chcem s niekým živiť ten vzťah, tak investujem do tých, kde to je ako by recipročné. A ešte mi teda povedz, že čo to pre teba znamená, že dobrý vzťah, že čo má plniť taký vzťah, aby si ho považoval za dobrý, blízky, ako sa v ňom chceš cítiť? No veľmi pekne to pomenoval Andrej Jeleník, čo si o tom mal ako hostia, čiže taký, taký môj veľmi blízky priateľ. Ja použijem taký príklad. Chodím roky na jednu chatu, priateľov si požičiavam v nízkych Tatrách, 30 rokov tam potom sa povedal, že chodím. A cho, bol som tam s rôznymi partiami od takých, akože ruka hore, žúr, silvestre, divoká mladosť, až po naozaj také, že veľmi blízke psychologické nejaké partie. A ja som v jednom momente mal pocit takého obraz takého rytiera v zbroji. A spája sa mi to s pojmom sarkazmus. Mm -hmm. Tie kulisy tej chaty sú vlastne rovnaké, ale zažil som tam proste rôzne vzťahy a sám na sebe som vnímal, že, že s niektorými ľuďmi alebo s niektorými tými, tými konšteláciami ja ten pomyselný pancier môžem zavesiť pri vstupe na, na vešiak uh -huh. a môžem tam byť tak, akože holý, emočne. Uh -huh. hej? A s niektorými ľuďmi, ktorými tam tiež bolo fajn, ale že som cítil, že som celý čas v tom brnení rukou na tom nejakom pomyselnom sarkastickom meči, čo bolo síce super, ja milujem sarkazmu, milujem, milujem ten humor, také tie doberačky, uh -huh. ale po nejakom čase som myslel, že fú, už som z toho unavený, z toho brnenia a z toho stále byť v strehu, že čo, kto zase mi dá nejakú poznámku a, a byť stále v tom pohotovostnom režime, že ťaším ten meč. Hej. A zároveň som cítil, že ako, že mi tam chýba potom ten osobný kontakt, že sa s tými rytiermi zbrojí stretnem na niekoľko kľudne aj dní a potom odtiaľ odchádzam a zistím, že a však ja vlastne o nich nič neviem. Mm -hmm. Že je to takéto šibrinkovanie s tými mečmi po povrchu, uh -huh. ale že, že naozaj, keď to porovnám s tými by, s inými ľuďmi, ktorými som tam naozaj mohol byť v takej úprimnosti, čo ten človek prejaví, ale nielen to, že ako sa má, čo robí, nejaké úspechy, ale že naozaj v čom sa mu nedarí, čo ho trápi, čo ho teší, takú tú svoju zraniteľnosť. Hej? Tak to bolo pre mňa také veľ, veľmi poučné zistenie. To je perfektná téma, ten sarkazmus, alebo ja by som to dala aj do kategórie po taký dažník, že humor. Uh -huh. a, že my ho vnímame tak, že každý smie je dobrý veľmi uh -huh. často, ale nemyslím si to, že je to uh -huh. na samostatný podcast, môžeš k nemu prísť znova, môžeme si tu sadnúť možno aj viacerí a rozprávať sa o tom, že aký humor nám robí dobre naozaj, uh -huh. pretože je aj taký, ktorý nás drží od seba vzdialený, v bezpečnej vzdialenosti, irónie, sarkazmu a rezonuje to vo mne, že tiež si to začínam všímať, ako starnem, že ľudia, ktorí sú vtipní, sú neraz takí, že sa necítim v ich prítomnosti bezpečne, uh -huh. vidím to aj ja. A chcem to s niekým rozobrať, tak môžeš kľudne prísť, keď budeš cieť. Ďakujem. Dnes už sa nám čas žial vyčerpal, hoď teda bolo to veľmi príjemné a ďakujem ti za tento rozhovor. A ak sa môžem ešte vrátiť takým úletkom k téme vyhorenia z úvodu, chcela by som ti aj na záver položiť otázku, ktorú ti pred rokmi položil tvoj terapeut. Kto si, keď nepracuješ? <laughs> Pripravoval som sa na túto otázku. <laughs> Fakt? Ja som išiel s optikom, lesom a ja som si tak prejavil, čo sa ma tak asi budeš pýtať. A má to také viacero rovín. Hej, že jedna je tá úlavná, že nemusí moja hodnota byť viazaná na tú prácu, že som kto som a že len sa proste prechádzam tým lesom. A druhá je naozaj, ja som z okolnosti asi pred týždňom bol na takom meditačnom zásade trojdňovom. A tam to tiež bolo veľa o tom ponore, že, že kto sme, Hej, že odkiaľ plynú tie naše myšlienky, ako ich pozorujeme, kto pozoruje tie myšlienky. Čiže to môže mať až takýto akože spirituálny rozmer, ale neviem povedať presne, že kto som, ale čo ma teší, že, že mám viac slobody voči tej definícii, že práca ma definuje. To znie super. Ďakujem ti veľmi pekne. Už jednu knihu si teda spomínal v tomto rozhovore. Chcel by si k nej ešte nejakú pridať v rámci odporúčaní na záver? Napadá ma ešte jedna. Meno som zabudol, ale z ju používam, Volá sa, že 5 jazykov lásky. Mm -hmm. Je to taká populárna psychológia a popisuje to vlastne rôzne prejavy lásky, ktoré vlastne ľudia môžu mať. Jednak Prejavovať na vonok a jednak, ktorý ten jazyk je pre nich dôležitý na ten príjem. Uh -huh. A tých 5 jazykov lásky predstavuje akoby taký koláčový graf. A jeden ten prejav lásky môže byť napríklad slova uznania, nejaké skutky, dotyky neha. A často, keď sa s tým stretávame v tej mojej praxi, že v tých partnerských vzťahoch niekedy vznikajú nedorozumenia v, tom, v, to, v tých jazykoch. Hm. Hej, že niekto nedokáže tú lásku prejaviť spôsobom, že mám ťa rád, alebo že ľúbim ťa, alebo nejakým týmto tým neho, ale prejaví ju tým, že, že niečo ti kúpim, niečo ti dám, tými nejakými predmetmi. A pre niekoho to môže byť fajn a niekto proste zase má dôraz v tom príjme na tú nehu. Na a že niekedy je fajn, že tej dvojici, alebo aj sám pre seba si to nejakým spôsobom vyjasniť, že ktorý ten jazyk pre mňa je ten dominantný, alebo ktoré tie jazyky sú dominantnejšie a hľadať tú výživu akoby v tom smere. Mhm. Fak je ich len 5 tých jazykov? Myslím, to, myslím že to aj celko, celkom aj stačí. Hej, dobre. <laughs> Ďakujem, knihy dáme do popisu epizódy. Toto bol Matúš Bakita. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem, že ste počúvali podcast ľudskosť o vplyve rodiny a spoločnosti na mentálne zdravie a teším sa na vás o týždeň. Nová epizóda vychádza každý štvrtok a nájdete ju vo všetkých podcastových aplikáciách a na stránke sme.sk. Ak sa vám podcast páči, môžete nám dať 5 hviezdičiek. Pomôžete nám ho dostať k viac ľuďom. Na výrobe tejto epizódy som spolupracovala s Michalom Juríkom a moje meno je Barbara Mareková. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludkoskost@zavinatme.sk a okrem toho som aj v podcastovom klube Deníka sme na Facebooku.